poďakovaní Pánovi, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem Ti, Bože, za Tvoju lásku. Vďaka Ti za pomocnú ruku, ktorú k nám neustále vystieraš. Vďaka Ti za to, že nás miluješ napriek našej úbohosti a nevďačnosti. Vďaka Ti za lásku, ktorou nás obklopuješ i vtedy, keď my ťa prestávame milovať. Ďakujem Ti za všetky dary a dobrodenia, najmä za Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý sa pre nás stal človekom, aby nám otvoril nebo a prinavrátil nám Tvoje stratené priateľstvo. Ďakujem Ti za to, že s nami zostávaš vo sviatosti Eucharistie. Ďakujem Ti za večný život, ktorý si do nás vložil. Vďaka Ti, Bože, za všetky dary, za lásku, radosť, slnko, úsmev, hudbu a za všetko to krásne na svete, čo si pre nás stvoril. Amen.